Ahojte, v tomto videu si ukážeme, ako si spravíme takéto grafitové budovy. Takto to vypadalo predtým, takto po úprave. Nie je to nič zložité, ideme na to. Takže zatvoríme. Všetko pozatvárame, dobre. Otvoríme si tu našu budovu, držím, tu pustím. V prvom rade si označíme to, kde chcem mať tie grafity. Takže zazumujem si, dám dvojité V, ale vyberiem si tento Magic Wand. A takto si označím, ono mi to celkom dobre poznačuje. Aj tu držím Shift a pridávam k výberu. Držím Shift stále. Aj tu ešte držím. Držím Shift a pridávam proste k výberu. Aj tu. Dobre, ideme na túto stranu, držím Shift. Držím Shift. OK, toto by sme mali celkom dobre. A ešte tu. Držím Shift. A tu si ešte pridám tenie L-ko. Držím Shift. Ja to si to poobkresľujem a popridávam si k tomu ten tieň. Aby mi to vlastne pekne zafarbilo. Takto, takto. Dobre, tuto zas Alt odznačím. Dobre, toto by mohlo byť. A toto držím Shift, tuto zas znovu pridám ten tieň. Dobre, ja to trochu zrýchlim, aby sme to dlho nevyrezávali, stále sa to robí rovnako. Shiftom pridávame k výberu a Altom odznačujeme. Dobre, máme to poznačované a poodznačované, čo tam nechceme. Teraz dáme M-ko, dáme pravým, dáme Feather 0,3. OK. A teraz dáme pravým a dáme Layer via Copy. To mi vlastne okopíruje len to, čo sme si poznačovali. Dobre, teraz si dáme novú vrstvu. A ideme do Filter a Vanishing Point. Dobre, tu sa nám otvorilo okno. Dobre, teraz si približíme trošku. Zoom. OK. A obkreslíme si do perspektívy tie budovy. Takže kliknem na mriežku túto. A takto si obkreslíme tie budovy odkiaľ pokiaľ majú byť tie steny. Dobre, dajme tomu toto. Teraz držím CTRL a kliknem na tento bod a potiahnem. A potiahnem do strany. Ono mi to takto vie pekne, kde to má do perspektívy ísť. Takto to natiahnem presne na tu. Môžeme trošku viac. OK. Dobre, teraz si dám novú a znovu obkreslím tu. Tu. Dajme tomu takto. A tu. Tu si to trošku posuniem. Asi takto. Dobre. Teraz dám OK. Keď to mám takto nachystané. Teraz si otvorím tie grafity. Takže tu si otvorím. Označím si všetky tri. A tu si ich pustím. Dobre. Teraz ideme, dáme tomu tento, označím CTRL-C, idem na našu fotku, hovorím, tu je prázdna vrstva, filter, vanishing point a CTRL-V. A takto si posuniem, kde ten grafit chcem mať. Tu si dáme transform tool, aby som si to vedel napasovať, dajme tomu takto. Tuto do tejto strany trochu. Ak mi to vyhovuje, dám OK. Teraz si môžem dať ďalšiu vrstvu. Môžem si to robiť aj v tej jednej, ale môžem dať aj ďalšiu.
a dáme tomu tento, označím CTRL-C, znovu filter, vanishing point, CTRL-V a dám si to treba sem. Môžem si to aj takto, dáme tomu hneď nechať, vyzerá to celkom v pohode. OK, teraz si zoberiem ďalší ten grafit, treba tento, označím CTRL-C, idem sem, filter, vanishing point, CTRL-V a týmto transform si to ponaťahujeme, kde chceme ten grafit mať. OK, ešte možno sem trošku dolu a OK. Dobre, teraz tieto dve máme v jednej vrstve a túto máme samostatne. Môžeme si to kľudne spojiť do jednej. Mám na vrchnej vrstve, stlačím CTRL-E, to sa mi spojí do jednej. A teraz dám ALT, držím a aplikujem to len na tú vrstvu, čo mám vyrezané. A vidím, že sa mi to pekne, tie balkóny, aj okna, všetko sa mi tam zobrazilo. Len teraz si prekryte tieto vrchné vrstvy, aby sa nám tam zobrazili aj tie tiene. Nastavíme na Multiply. A vidím, že už tu mám aj tie tu tiene. Takto. A nastavíme si ešte opacity, menšie, nech na to tam lepšie sedí. Takže na tejto vrchnej vrstve dáme opacity nejakých 80, CTRL-L, dáme ešte levels. A ešte si to dáme tomu trošku takto. Zosvetlím. A keď sa mi zdá, že ešte silné tie opacity, tak môžeme dať, ja neviem, 60 alebo 70, takto. Teoreticky tak mohlo byť. Obrázok máme hotový, ak sa vám video páčilo, dajte like alebo odber. Ak sa chcete niečo spýtať, napíšte do komentáru. Majte sa.